Správy televízie Severka. Niekoľkonásobné majsterky Európy a Slovenska mažoretky kordovánky z Rajca sa na svojom vianočnom tréningu nielen zabávali, ale aj bilancovali uplynulý rok. Okrem úspechov dosiahli v tomto roku spolu rekordných 99 členov. Samozrejme, že nechýbali ani vianočné darčeky. My sme sa rozhodli ako firma Exact Systems darovať vianočný darček pre mažoretky kordovánky, pretože ich máme radi a pretože sú najlepšie. Rajecké kordovánky chcú reprezentovať Slovensko a svoje mesto Rajec aj na majstrovstvách sveta, ktoré sa konajú v roku 2020 v Kazachstane. Najkrajším darčekom preto bola suma na ich účte, ktorá tvorí časť financií potrebných na cestovné a ubytovanie na týchto majstrovstvách. My by sme chceli veľmi srdečne poďakovať firme Exact System za to, že sa o nás postarala nielen vianočným darčekom, ale aj 2% z daní, ktoré nám veľmi pomôžu a veríme, že sa nám podarí dostať budúci rok na majstrovstvá sveta práve vďaka tomuto ich daru. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.